Jaj, konečne, Fajrond, idem na tréning. Už? Dobrý, aj vy ste tu? Ty si kto? Ty si z Kaje prišiel? Dobrý, ja som nejaký ten montážnik, ja mám montáž v sklených tepliciach zajtra a potreboval som si nejaké veci dokúpiť. A ja mám čo teraz tvoju montážu, nevíš koľko hodín? Mal ste hodiny? Za 10,5? No, nie, tak do 5, keď máte, tak poďte, ja vám ukážem. Kam čo ideš? chcem. Však domov je pol práce. Ty hej, ty choď a ty ideš že? Vás poprosím jednu Daikin klímu, hej, a potom tú Pradu rekuperáciu. Keď už tak to nie je Prada, ale Prana, ty trúbka. A jedno tepelné čerpadlo Daikin. Vlastne, keď sme pri tých trúbkach, ešte jeden kotúč vás poprosím. Vieš čo, jediné kotúče dneska, ktorý budem nakladať, sú tie vo fitku, hej? A vypadni sa to preč, ešte ti zlatá žila vybehne. A vy si to zapamätáte, keď si to nezapisujete? A tá bielo-čierna krabica je čo? Hej, už som zapísal. Do po 5, ale 10 minút sme tu už navyše. A toto je chladnička Daikin. Čo? To je aj s mrazničkou? Tebe asi zamrazil ten mozoček, čo? To je tepelné čerpadlo so zásobníkom. Dobre, tak to máme nachystané. Daikin čerpadlo, právna rekuperácia, Alpiker klíma a medené trubky, ktoré sa k tebe hodia najviac. A bloček mi od toho dáte? No, toto je za môj čas a faktúra ti príde zajtra. A naložíte mi to do auta, však? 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 Neboj sa, Ondro, u nás v Komklime ti poradíme, tovar naložíme alebo dovezieme.